Ahoj, ja som Miro a vítam ťa v Košickom svetovom kraji. A dnes ti ukážem, čo môžeš zažiť alebo vidieť, ale jedine u nás. Našou prvou zastávkou bude Slovenský raj. Tak poď za mnou, niečo ti ukážem. Ak máš rád historické alebo sakrálne pamiatky, tu budeš ako doma. Spišský Jeruzalem, Spišská kapitula, Spišský hrad, všetko na jednom mieste. A toto neuvidíš nikde na svete. Vysoké Tatry, Spišská kapitula, Spišský hrad a pod nami rokli na peklo.